Nazdar. Nazdar. Kto je kurva Kinko? Duch noci zostáva, nepostáva. Lekcie dostáva, s mojim zadkom sa boskávaš. Keď sa dá tak do rána, je tam pekná šóra. Každý ma chce bozať, iný zase podať. Som čistejší jak voda, veci vidím s nadhľadom, často zhora. A závista mi nahráva, že vraj už nežijem, to sa povráva. Jeb si to kunda ďalej do nosa, lebo šikinko je kinko pre kinky. V žiadnom prípade nerieši linky, kundy a zadky, na to má on slinky. Si sexy od prírody, tak na čo tie šminky? Idem pre drinky, po ceste zaostrím na sexy krivky. 2 sprajty, 2 slivky, asta kunda, koľko čús. Ešte 2-krát vodka džús. Duch noci je znak mojej temnoty. Noci lezem z hrobu a potom som jebnutý. Robím party s mŕtvými. Je tam Elvis Presley, Easy a ODB. Kto je kurva Kinko? Zvrhlík po pár drinkoch. Šiky PM, kurva fix. Duch noci a krucifix. Tak kto je kurva Kinko? Zvrhlík po pár drinkoch. Šiky PM, kurva fix. Duch noci a krucifix. Robert Krucifix je pán spisovateľ. Ďobe stránku po stránke ako taký ďateľ. Rozdvojený kazateľ, doňho sa neserem. Robí si čo chce, len on to vie. Má mnoho mien a snaží sa rozdávať svoju energiu, pozitívnu silu. Jeho neodtrhneš od rozpáleného grilu. Grilluje pochúťky na víne a pive. Z toho každý kacá od guláša sere. Čierny humor, ten ho stále bere. Máš tak prostú mater, že potrebuje zbíjačku, by prešla cez dvere. Ju vietor neodveje. Kinko je milučký, zlatučký, anielik, maličký, hajzliček, diabliček, nadržaný píček. Bere ťa za kríček, je sladký jak medíček, perverzný vyjebanec. Kto je kurva Kinko? Zvrhlík po pár drinkoch. Šiky PM, kurva fix. Duch noci a krucifix. Tak kto je kurva Kinko? Zvrhlík po pár drinkoch. Šiky PM, kurva fix. Duch noci a krucifix. Všetky riadky mám na lekársky predpis, že vraj nemám šetriť, mám to niečím spestriť. Holky chcú cezriť, chcú sa riadne baviť, celý život sa ich snažím pochopiť. Najväčšiu lásku mi dala Marion, trvala 3 hodiny a vypotil som 5 kg. Stála za tie prachy, ináč kurvy nehľadám, oni si ma nájdu sami aj s kamoškami. Šiky, ten má rád tvoje bikiny, malé kozy a neznáša jebliny. Vždy niekde páchnem, ale nie som žiadny hovňak, kundy mi dohadzuje Milan Kordiak. Kto je kurva Kinko? Zvrhlík po pár drinkoch. Šiky PM, kurva fix. Duch noci a krucifix. Tak kto je kurva Kinko? Zvrhlík po pár drinkoch. Šiky PM, kurva fix. Duch noci a krucifix.